Futbalisti Spartaka Trnava prehrali v úvodnom zápase druhého predkola Európskej ligy na pôde FK Sarajevo 0-1 a tak do domácej odvety išli s jasným cieľom zvíťaziť. Trnavčania v snahe zmazať jednogólové manko vyrukovali na súpera s agresívnou hrou založenou na jednoduchých prihrávkach na vysunutých Bernáta s Kožuchom. Z pravej strany ich dobre podporoval Ďuriš a práve po jeho centri mal prvú šancu Kožuch. V 19. minúte už štadión Antona Malatinského vybuchol gólovou radosťou. Postaral sa o to dielovkou z priameho kopu kapitán červeno-čiernych Peter Doležaj. Zverenci trénera Peceho valcovali súpera aj naďalej a postupový gól visel vo vzduchu. Blízko k nemu mal v 34. minúte Kožuch a v závere polčasu aj dvakrát Bernát. Po výmene strán tlak Trnavy a vďaka zvýšenej aktivite hostí ochabol. V náznaku šancí boli síce Procházka a Bernát, ale na vytúžený druhý presný zásah to nestačilo. Hostia v útoku celý zápas prakticky nič neukázali, až prišla 88. minúta. Priamy kop zahrával Maxumič, tečovaná lopta sa odrazila od brvna a následnú nedôslednosť trnavskej obrany potrestal vyrovnávajúcim gólom Jahovič. Po výsledku 1-1 sa tak na tretie predkolo Európskej ligy môže tešiť FK Sarajevo.